Na tlačovej konferencii vládnu vládni rozúrenci. Keď sa spýtaš na počasie, nimi to nepotrasie. Spýtaj sa na korupciu, to zažiješ erupciu. Stoporí sa hlavný úd, nepýtaj sa potmehút. A čo pomoc Ukrajine, to nemáš otázky iné. A mŕtve chúďa v osade, mamút do basy posaďte. A čo ten Epsteinovec váš, odpovede sa nedočkáš. Prečo na atómku Westinghouse, odpoveď sťava Václav Klaus. To není správna otázka. Na tlačovej konferencii vládnu vládni rozúrenci. Keď sa spýtaš na počasie, jimi to nepotrasie.